kolumbijský reprezentant Mateus Uribe, ktorý hral na majstrovstvách sveta v Rusku, či Mexičan Oribe Peralta. No tí majú povinnosti na majstrovstvách sveta, alebo majú voľno. Dnes uvidíme výber mladších hráčov v klubu Amerika. Svoje domáce zápasy hrá tento tým na legendárnom Azteckom štadióne, ktorý hostil dva finálové zápasy majstrovstiev sveta. Práve proti klubu Amerika odštartuje prípravu na novú sezónu 20. júla Manchester United. Dnes vlastne nepomôžu závisť trávať problémy so zadným stehenným zvalom Gugan Savičevič a ani Dejan Dražič. A ešte pro vás ešte to v pohode, keď budeme otočiť. No, to vidím teraz, to je v pohode. Zostavu Eška Slovan Bratislava si predstavíme, najskôr však hostujúca zostava klubu Amerika. V bráne bude s číslom 286 Julian Leonardo. Keby niečo, tak povedz. Číslo 82 Jared Ortega. Číslo 104 282 Carlos Mauro. Číslo 285 Eduardo Mena. Číslo 293 Jorge Leal. Číslo 294 Edwin Liera. Číslo 299 Arturo Sanchez. Číslo 303 Santiago Naveda. Číslo 344 Jesús Quintero. Číslo 17 Isai Padilla. Na lavičke náhradníkov je pripravený náhradný brankár číslo 283 Luis Lizardo. Číslo 85 Juan Arteaga. Ďalej číslo 96 Gerardo Vázquez. Číslo 282 Carlos Mokl. Číslo 289 Israel Bareda. Číslo 295 Sebastian Villarreal. Číslo 300 má Eder Mesa a číslo 304 Thais González. Trénerom klubu Amerika je pán Leonardo Arellano. Ale to by ešte nejak ako nikde neřekl. Teraz si predstavíme zostavu Eška Slovan Bratislava. V bráne s číslom 30 bude chytať Michal Šula. Číslo 2 má naša nová posila Mitch Apau. Číslo 6 Juri Dekams. Číslo 7 Moha. Číslo 9 Andrej Špurák. Číslo 13 Noto Vian. Číslo 23 Artём Suchocký. Číslo 27 Dávid Hlopan. Číslo 29 Váš kapitán Vasil Božikov. Číslo 45 Aleksandar Čavrič. A číslo 66 Kenan Bajrič. Na lavičke náhradníkov má náš trenér Martin Ševela pripravených číslom 22 Matúša Ružinského. Číslo 10 Ibrahim Rabiu. Číslo 12 Boris Miljanič. Číslo 17 Jurij Medvedev. Číslo 19 Kornel Šaláta. Číslo 20 Ricky van Haaren. A číslo 21 Filip Hološko. Hlavným rozhodcom dnešného priateľského zápasu je Ivan Kružbiak. Jeho asistentmi Tomáš Volkoš a Filip Márin. Vy jste z té trojky, nebo? Kde příspěvek do večerních zpráv, jo, nebo? Jo. Končí, prosím, jestli jedneš tam, kde budu dělat. Ja, ja, ja. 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 Ja,
hrácie polke sú už pripravení hráči klubu Amerika, prichádzajú aj naši veľasí chlapci, tak ich pozbuďte, prosím ešte raz, veľký podleskom. Kde si? Jeb na ňo, daj kartu a potom čakaj. Ja na hlave, jo? Čo? Jo, však áno, začína hrať. Chceš, aby odišiel gól nejaký? A nemali ho? Vieš, čo je znamená? Poď, nariep sa na ňo. Čau, čau. Cúžu? Všetko, smeríš sa. Cúžu, môžeš nejaké dokáľ tam. Dávam ti, ale to je nie určite. Filip, hoď mi to. No, zostane. Dobre. A to trošku zoomuje, ale môžu to ukážiť, kde na to. Tato. Klub Amerika má za sebou dva úspešné víťazné zápasy, tak veríme, že dnes im Belasi pripravia prvú prehru. Pre Slovan je to naopak generálka pred sezónou 2018-2019. Už o týždeň, takto vo štvrtok, sa Belasi predstavia FC Milzami Orhei v prvom predkole Európskej ligy, tak veríme, že sa na ňu Belasi pripravia čo najlepšie. A zostáva mi len povedať. Easy, easy. Wait, leave it as you. Order, order, order.
V 7. minúte sme videli prvý gól Leška Slovan Bratislava, strelil ho hráč s číslom 9, Andráš Šporár. V
Stav stretnutia EŠK Slovan Bratislava, Klub Amerika 1-0. In minute 7, scored the player number 9, András Sporár. Shit.
Thank you.
24. minúta, gól Eška Slovan Bratislava. Strelil z priamého kopu hráč s číslom 27, David Holman. Minute 24, goal scorer number 27, David Holman.
Stav stretnutia Eška Slovan Bratislava, Klub Amerika 2-0. Gira, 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 gira
Thank you.
gól do siete mexického klubu Amerika strelil v 36. minúte hráč s číslom 7, Moha. Goal of SK Slovan Bratislava scored player number 7, Moha. Come on.
V tejto chvíli rozhodca Ivan Kružliak ukončil prvý polčas prípravného zápasu Eška Slovan Bratislava Klub Amerika. Teší nás, že to bol jednoznačný belasý priebeh. Eška Slovan Bratislava zaslúžene vyhráva po prvom dejstve 3-0, keď už v 7. minúte otvoril skóre Andraš Šporár. V 24. sa pridal z priamého kopu David Holman a zatiaľ konečný výsledok stanovil úspešne premenenou penaltou v 36. minúte Moha. Takže prvý polčas Eška Slovan Bratislava Klub Amerika 3-0. Generálka sa zatiaľ vyvíja presne tak, ako si všetci belasi fanúšikovia prajeme.
Všetko je pripravené na začiatok druhého polčasu, takže o malú chvíľu začíname. Vidíme, že do hry v týme Klub Amerika pôjde hráč s číslom 282 Carlos Moguel. A taktiež vidíme striedanie Eška Slovan Bratislava. Do druhého polčasu už nezasiahne s číslom 6 Juri de Camps. Nahradí ho s číslom 10 Ibrahim Rabiu. Po prvom polčase Eška Slovan Bratislava vyhráva nad Klubom Amerika 3-0. Tak držíme Belasím palce, aby toto skóre ešte navýšili a aby generálka dopadla čo možno najlepšie. Belasi do toho! Za 7 minúta, gól Eška Slovan Bratislava. Strelil po krásnej akcii hráč s číslom 7, Moha. Stav stretnutia Eška Slovan Bratislava, Klub Amerika 4-0. Goal of Eška Slovan Bratislava scored player number 7, Moha. Yeah, we are.
Thank you.
striedanie v týme Klub Amerika. Dory prišiel hráč s číslom 289, Izrael Bareda. Player in number 289, Izrael Bareda.
66. minúte budeme svedkami dvojnásobného striedania Eška Slovan Bratislava. Z ihriska odíde kapitán tímu s číslom 29, Vasil Božikov. Player out, number 29, Vasil Božikov. Na jeho miesto príde s číslom 19, Kornel Šaláta. Player in, number 19, Kornel Šaláta. Druhé striedanie, z ihriska odíde strelec dvoch gólov. Číslo 7, Moha. Player out, number 7, Moha. A do hry prišiel s číslom 12, Boris Cmiljanič. Player in, number 12, Boris Cmiljanič. Šesťdesiata deviata minúta, ďalšie dve striedania v týme Eška Slovan Bratislava. Dvory prídu s číslami 20 a 21, Ricky van Haren a Filip Hološko. Players in, number 20 and number 21, Ricky van Haren, Filip Hološko. Z ihriska odíde s číslom 27, David Holman. A s číslom 9 Andráš Šporár, ktorý strelil prvý gól zápasu. Players out, number 27, Daru Holman and number 9, Andráš Šporár. Ide ti holo! Ej, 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 ej,
V 74. minúte budú striedať hostia, teda klub Amerika. Do hry príde s číslom 300 Eder Mesa. Substitution, klub Amerika, player in, number 300 Eder Mesa. Thank you.
V 79. minúte ďalšie striedanie v týme Klub Amerika, ktorý prišiel s číslom 295 Sebastian Villarreal. Player in number 295 Sebastian Villarreal. Come on.
Žltá karta pre hráča Klub Amerika s číslom 82 Hareta Ortegu. Yellow card Klub Amerika player number 82 Haret Ortega. Ah.
89. minúta, gól Eška Slovan Bratislava. Strelil hráč s číslom 12, Boris Cviljanič. Goal of Eška Slovan Bratislava scored player number 12, Boris Cviljanič. Stav stretnutia Eška Slovan Bratislava, Klub Amerika 5-0. Nastavený čas druhého polčasu 3 minúty. Edit time in second half 3 minutes. V tejto chvíli sa skončil prípravný zápas medzi Eška Slovan Bratislava a Klub Amerika po výsledku a víťazstve Belasich 5-0. Keď ku trom prvopolčasovým gólom
pridal ešte Moha. Štvrtý presný zásah a minútu pred koncom riadneho hracieho času aj Boris Cmiljanič. Takže generálka Belasich dopadla na výbornú. Pevne veríme, že rovnaký výkon a výsledok zopakuje Eška Slovan Bratislava aj o týždeň, keď bude hrať prvý zápas prvého predkola Európskej ligy v Moldavsku proti FC Milzami Orhei. A taktiež dávame do pozornosti, že takto o dva týždne, 19. júla, sa opäť uvidíme na pasienkoch a budeme svedkami odvety prvého predkola Európskej ligy. Veríme, že tu spečatíme postup do druhého predkola a že uvidíme Belasich odohrať takýto výborný zápas ako aj dnes. Klubu Amerika ďakujeme za dnešný zápas. Muchas gracias, Klub Amerika. A o dva týždne výkop je o 18.30. Odveta prvého predkola Európskej ligy Eška Slovan Bratislava FC Milzami Orhei. Dovtedy, dovidenia a ďakujeme za vašu priazeň.